Tak na úvod začneme tým, že je koniec júla a požiadal som pána Bobika, aby sme sa stretli na 5 minút a oznámili nejaký ten začiatok kampane v zmysle, že ideme do toho boja a sám som hľadal tú cestu, ako Michalovčanom povedať, že čo je tá správna symbolika. No a pre mňa to bola tá fontána. No a tu už dám slovo jej autorovi, tvorcovi a osobe, ktorá sa najviac pričinila, aby dnes tu bola. No, predpokladám, že asi veľká väčšina občanov Michalovec o tej fontáne veľa nevie. Ale ona skoro symbolicky naznačuje také dva svety. Do roku 2006, keď som bol ešte primátorom, a kedy aj tá fontána vznikla, a po roku 2000. Čiže krátko k tej fontáne, lebo to je taký unikát, nie len slovenský, ale aj európsky. Vznikla vtedy, keď sa vlastne rekonštruovalo celé centrum mesta a pôvodne mala trošku vyzerať ináč, ale potom sme si povedali, že otočíme ju tak, aby fontána obsiahla aj tu za nami stojacú sochu Jar. Takže dnes je to už súčasť fontány. Na fontánu sme vybrali dobrý materiál, mramor, aby to vydržalo dlho. Ale unikát tej fontány je vlastne to samotné riešenie vody a elektroniky. Pretože v čase, keď fontána vznikla, tak bola to takzvaná, že spievajúca fontána. Občania, aj hostia, ktorí tu prišli, si tu na mestskom úrade mohli hodiť do mincovníka 2 koruny a mohli si vybrať z množstva piesní populárnych, vážnych a ľudových, tú, ktorú si chceli dať zahrať. Ale keďže technici vedia, že dynamika vody je pomalá, hudba niekedy funguje rýchlo, tak sa vymyslel taký elektronický systém, ktorý hudbu najprv odložil do nejakého medziskladu, odborne, že do bufferu, a hudba sa potom prispôsobovala vlastne tej budúcej dynamike vody. Čiže táto fontána symbolizuje nielen samotnú fontánu, ale aj celkové riešenie, ktoré sa v čase od 1999 do 2006 pracovalo sa odborne, dlhodobo, s perspektívou, tak aby mesto aj výhľadovo malo nejaké dobré riešenia. A bez nejakej skromnosti môžem konštatovať, že sme predbehli aj Humenné, aj Trebišov, samozrejme aj Sobrance, aj Vránov. To by som povedal taká dobrá éra Michalovec. No a teraz hlavná moja otázka bude, že ako to vnímate po tých 20 rokoch? Že teraz už to nehraje, nesvieti, strieka to len na 20%, no a sú zábery, kde vidno, že ten mramor je vypadaný a z bokov aj tečie. Pre mňa, poslanca, ktorý som 8 rokov v meste poslanec, to, čo je symbol mesta, reálne aj symbolom mesta je. Lebo to zobrazuje reálny stav, ako mesto vyzerá. To je presne to. Rozpadnutá fontána, nefunkčná a pomaly aj život v meste už nemá takú atmosféru, ako bol. Je koniec letných prázdnin a vidíte tu v tomto priestore je 5 hodín po obede a je tu 10 ľudí okolo nás. Čiže je to také smutné. No tak čo, pre mňa to nebolo dobre, že som skončil, pretože som mal plány a musím povedať, že sa ani dodnes nezrealizovali. Pretože okrem fontány my sme už vtedy začínali riešiť aj dopravu. Aj statickú, aj dynamickú. V tej dynamickej sme prvýkrát tu široko ďaleko na Zemplíne prišli s tzv. Kruhovými križovatkami. Prvá bola pri kúpalisku, druhá na križovatke Švermová, Okružná a Štefániková, čo považujem tiež za veľmi príznačné. Vtedy vznikla aj myšlienka, aj projekt kruhovej križovatky štátna cesta Vlastomírska a Holého. Bolo to miesto nehôd, častých nehôd, aj ťažkých nehôd. Vtedy, to už je 20 rokov, tam nebola ani jedna dopravná nehoda. Na všetkých kruhových križovatkách, ktoré aj pribudli, sa doprava zrýchlila, zbezpečnila. Takže toto som považoval za veľmi dobrý príspevok života mesta. A už vtedy sme začali riešiť parkovanie, ktoré bohužiaľ dodnes je problémom. To je vlastne tá moja téma, že prečo som vás aj dnes zavolal na rozhovor, že ja som mal celý čas ambíciu nadviazať s vami spoluprácu skrz to, že
počas toho môjho pôsobenia ako poslanca, asi niekedy v máji som bol na stavebnom úrade a sme riešili problematiku dopravy, že mesto sa upcháva, že ľudia nevedia z centra výjsť na Sobrance, že to trvá 15 a viac minút. Tak bol som na tom úrade a tam mi povedali, tiež som im hovoril, že keby bolo dobre vyriešiť situáciu na ulici Priemyselnej, kde dochádza množstvo aut, prichádza do mesta, frekvencia je tam 18 až 20 tisíc denne a tým pádom zahltia z nadjazdu tú dopravu. No a to bol dôvod, prečo som tam bol a hľadal riešenie. A tam mi pani povedala, že my máme riešenie ulice Priemyselnej, ale ešte čas Bobíka. Tak to bola taká hlavná myšlienka, kedy som si povedal, sedel som tam s Mišom Stričikom, aj s Rastom Adamom a som povedal Mišovi, že Mišo, hľadáme prienik spolupráce s inžinierom Bobíkom, lebo tu, čo sa opýtame, tak je z jeho rúk, z jeho dielne. A odtedy, ako keby to mesto za 20 rokov s ničím novým neprišlo. Nevytvorila sa žiadna nová cesta, ktorá by skrátila, nejak prepojila nejaké ulice alebo zdynamizovala dopravu. Neurobilo sa nič. Ďalšia moja vec, ktorá ma najviac ešte rušila, keď sme aj na komisii územného plánu rozprávali o parkovacom dome, tak to istá bola odpoveď pani zo stavebného radu, že máme projekt parkovacieho domu, ale ešte čas Bobíka. A si hovorím, tak to pre mňa bolo, že a odtedy nič, tak to bol ďalší vodou na mlyn pre mňa, aby som si povedal, že musíme nájsť s vami spoluprácu a preto tu dnes stojíme a hľadáme prienik, ako by sme mesto posunuli ďalej, respektíve, že by to bolo lepšie, než to je teraz. No, nechcem sám seba glorifikovať, ale fakt je ten, že už v tom čase, keďže sme pracovali dopredu 10 rokov, boli pripravené dve riešenia. Jedno, takzvaná ulica Severná, kde sme mali už premyslené prepojenie až na takzvanú Humenskú cestu, kde by sa sídlisko SMP odľahčilo, respektíve celá doprava by sa odklonila smerom na Humensku. Dodnes to nemáme. A samozrejme, už aj vtedy boli problémy na Priemyselnej ulici. Takže tak, ako sme pripravili kruhový objazd, kruhovú križovatku Vlastomírska Holého štátna cesta, aj tu v myšlienkach už bolo riešenie, štátna cesta je tá istá, a nič lepšie ako kruhová križovatka na riešenie zrýchlenia dopravy neexistuje. Takže zhodneme sa na tom, že v podstate od tej vašej éry nejakým zázračným prínosom sa tu nejak nezdynamizovala doprava, nezlepšili sa výstavbu parkovacích domov. Ja za svoje éry môžem povedať, ako 8 rokov poslanec, nepostavil sa jeden nájomný byt, jeden domov dôchodcov, nepostavil sa jeden nový kruhač, neurobil sa nič za 20 rokov. Aby sme naraz všetky témy nehovorili dnes, budem sa snažiť o nich hovoriť viac. Viem, že posledný priemyselný park bol, tiež sa mi marí, že z tohto obdobia. Dobre hovorím? Áno, dobre hovoríte. To unikátnejšia záležitosť, že v tom čase, keď sme pripravili prvý priemyselný park, kde dodnes Unomedical, Michatek, v tom čase neboli eurofondy, neboli ani slovenské fondy, nebola tu nejaká diaľnica. Napriek tomu sme našli 3 investorov, ktorí sú tu dodnes. Ľudia tam dodnes pracujú. Ešte sme to vylepšili potom o priemyselný park smerom na Záložice, ktorý bohužiaľ, tak ako to už takto býva, za tie posledné roky už tiež nefunguje. To výzva pohnúť sa v tomto smere naďalej, pretože pokles obyvateľstva tu máme značný, ľudia nemajú kde pracovať. Pán Bobík, túto tému ani nezačínajme, lebo to tu budeme stať do nekonečna. K tomu si ešte sadneme. Dobre. Ešte občanom približíme problematiku, prečo to tak je. Máme rôzno tém, bavili sme sa aj o odpade, že sme najdrahší z okolitých dedín, ale sľubme si, že v auguste opäť natočíme nejaké video a povieme občanom, že ako to je. Ale už budeme hovoriť aj o tých konkrétnych riešeniach, nie? Ja sám hovorím za seba, že ak by som vyhral voľby za primátora, prvé, čo urobím, že dám opraviť túto fontánu a celé to námestie, lebo tu prijímame premiéra Roberta Fica, tu parkujú auta úradu vlády, tu bolo stretnutie s ukrajinským premiérom a tu chodili po týchto žľaboch. Pre mňa to je jedno nedôstojné námestie. Ja si myslím, že už krajiny Maďarsko, Poľsko nás dávno predbehli v tom, ako vyzerajú ich centra obcí a ako sa starajú obce. O tie peše zóny, o tie námestia. Tu za 20 rokov nič iné sa tu nezmenilo. A mne nevadí, že sa nezmení, keď je niečo urobené, dobre, nech ostane. Ale aspoň to udržiavajme. Viem, že bolo vtedy zriadený aj fond centrálnej mestskej zóny, ktorý sa mal použiť na údržbu na Práve preto, aby sa, lebo každé dielo stavebné, hoci neviem, z čoho je urobené, ako je dobre urobené, z občasu sa premieta. Čiže už vtedy sme mysleli na to, že sme zriadili, ako hovoríte, fond pešej zóny
a z toho sa pochopiteľne tieto rôzne opravy mali realizovať a ten fond bol aj naplňaný. Mňa mrzí to, že pred 2 rokmi sme v zastupiteľstve aj všetci poslanci schválili opravu tých žľabov, ktoré sú medzi cyklochodníkom a námestím, lebo všetky sú nefunkčné a viete, deti tam, videl som, ako deti tam padajú, bicyklisti. My sme schválili na to 10 000 eur, že by sa začalo, no ale výsledok je, nič sa neurobilo. Že aj uznesenie zastupiteľstva bolo, aj poslanci to schválili, stotožnili sa s môjim návrhom, ale do praxe to nešlo, lebo čo nie je, ja neviem, Pán politické... Sibal, počúvate, uznesenia sú len papiere. Dôležití sú ľudia. Tak tým ste asi povedal všetko a verím, že v ďalšej debate povieme viacej, čo sa dá urobiť v meste a čo sa nerobí. No, toho, čo sa nerobí, je veľa, no tak to budeme sa o tom dlhšie baviť, ale ďakujem za dnešný rozhovor. Ďakujeme pekne.